Medzi tým som sa zmieril s tým, čo som v živote zažil. Videl som ľudí umierať, zažil som lásku a vybudoval dôveru vo vzťahoch. Videl som, ako sa priatelia stali nepriateľmi a bol som svedkom toho, ako klamstvá dokážu zničiť životy. Ľudia prichádzali a odchádzali ako príliv a odliv. Príliv priniesol niekoľko ľudí, ktorí to mysleli úprimne a na ktorých sa dalo spoľahnúť, a odliv vzal so sebou tých ostatných. Veril som a bol som sklamaný, dôveroval som a prehral som. Miloval som a bol som zničený. Mnohokrát som skončil a začínal znova. Mnohé lekcie života som sa naučil tvrdou cestou a nesiem si mnoho jaziev. A teraz? Teraz sa sústredím na to, aby som bol šťastný a v pokoji. Cítim, že to dlhujem sám sebe. Obklopujem sa len ľuďmi, ktorí ma milujú tak, ako ja ich. Žiadne výnimky, žiadne kompromisy. To je môj cieľ.